Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takýto nádherný Superb kombi s 2-litrovým dieselovým motorom s výkonom 147 kW. Toto vozidlo má taktiež aj pohon 4x4. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2023. Momentálne má najazdených 100 000 km. Ako môžete vidieť, je to v výbave Sportline, to znamená takéto krásne Sportline kolesa. Krásna šedá farba, komplet dechrom. Čo sa týka interiéru, je to taktiež vo výbave Sportline, to znamená takéto krásne kožené sedačky spojení s Alcantarou, samozrejme elektrické a pamäťové. Ďalej vozidlo má samozrejme veľa jazdných asistentov, elektrický kufor, adaptívny tempomat, nastaviteľný podvozok. Čo sa týka miesta vzadu, je ho tam taktiež veľmi veľa. Koža Alcantara taktiež aj na dverách. Ako som spomínal, vozidlo má elektrický kufor. Naozaj veľmi priestranný. Vozidlo má aj takúto sadu, opravnú, lekárničku, povinnú výbavu. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Cena tohto vozidla je momentálne 28 500 eur. V prípade záujmu vám vieme samozrejme vybaviť financovanie či poistenie tohto vozidla.